V Jánovi 11. kapitole niečo podobné sa stalo s Lazarom. Ak si pamätáte, tak Mária a Marta poslali za pánom Ježišom poslov, ktorí hovorili, toho, ktorého miluješ, ktorého máš rád, je chorý. Keď to Ježiš počul, povedal, táto choroba nie je na smrť, ale na Božiu slávu, aby ňou bol oslávený Boží syn. Ježiš mal rád Martu, jej sestru i Lazara. Keď teda počul, že Lazar je chorý, zostal na mieste, kde bol ešte 2 dní. Boh niektoré veci dopúšťa. Dopúšťa aj ťažké veci. V tomto prípade to bola Lazarova choroba, Lazarova smrť dokonca. Ale pán Ježiš povedal, toto všetko je v Božej ruke a bude cez túto skutočnosť oslávený syn človeka. Všimneme si ale, čo tam bolo kľúčové. Učeníci mu hovorili, ty sa tam teraz chceš vrátiť? Ježiš odpovedal, či nemá deň 12 hodín? Kto chodí vo dne, nepodkýna sa, pretože vidí svetlo tohto sveta. Ale ak niekto chodí v noci, podkýna sa, lebo v nej nie je to svetla. Chodiť vo dne znamená poznať Božiu vôľu. A chodiť po tme, podkýnať sa, keď ja blúdim, duchovne môžem byť slepý, nepoznám Božiu vôľu a preto tápam. A pán Ježiš vstúpil do života tohto človeka, potrel mu oči blatom, rozhodol sa takýmto spôsobom ho uzdraviť. Urobil to mimochodom inak ako predtým, keď napríklad sa dotkol očí a boli uzdravení. Urobil to preto, aby zboril nejaké predstavy ľudí, ako by malo fungovať uzdravenie. A tento človek bol uzdravený. Čo sa ale stalo? Keď sa stal tento zázrak, tak ľudia to nechceli prijať. Stalo sa niečo, o čom vedeli, že môže urobiť iba Mesiáš. Ak si pamätáte, tak boli 3 zázraky, o ktorých Židia boli vyučovaní, že to môže urobiť iba Mesiáš. Uzdravenie malomocného, vyslobodeného od ducha nemoty a hluchoty a slepý od narodenia. Pán Ježiš, malomocný? To už ale nebol ako mesiaský zázrak. Ale to verili, že to už nemôže byť. Hej? Že do 3 dní môže byť skriesený človek, lebo verili, že ten duch ešte v ňom prebýva, ale na 4. deň, že už není šance. A to pán Ježiš spravil. V Izajašovi sú ešte ďalšie zázraky, ktoré sú spojené s Mesiášom, napríklad uzdravenie chromého. Ale tieto 3 verili, že to môže spraviť iba Mesiáš. Malomocný nebol uzdravený nikto, iba Naaman sýrsky, ale to bol proste priamy Boží zásah. Alebo Mária, keď bola malomocná, lebo sa postavila proti Mojžišovi, ale oni mali celý predpis o tom, ako môže byť človek, keď je malomocný uzdravený, ako má postupovať a nič také nebolo. Pán Ježiš sa dotkol malomocného človeka a uzdravil ho. Démona, nemoty a hluchoty oni nevedeli vyhnať, lebo oni vyhaňali démonov tak, že zisťovali meno toho ducha, aby ho dokázali vyhnať. Takto boli vyučovaní. Ale keď bol človek nemý, tak oni nevedeli zistiť meno toho ducha. Oni vravali, že to sa nedá, že to iba Mesiáš dokáže. Pán Ježiš takéhoto človeka uzdravil. A teraz uzdravil slepého od narodenia, o čom tiež verili, že není možné. Je slepota, ktorá môže byť aj prechodná, napríklad po úraze alebo po chorobe, ale slepý od narodenia. A teraz sa tu stretávajú s 3. mesiášským zázrakom, ale im sa nepáčilo, že aké dôsledky to prináša do ich životov, keď im otvoril oči na seba, že on je Mesiáš. A postavili sa proti nemu. Začali vypočúvať toho človeka. A znova sa ho pýtali, ako ti to spravil a prečo ti to spravil. A zavolajme jeho rodičov. Jeho rodičia to potvrdili. Ja teraz nechcem byť príliš dlho v tomto príbehu, ale kľúč je to, že Pán Ježiš je svetlo sveta. On otvára oči. Otvára fyzicky oči, ale otvára aj duchovné oči. A nám môžu naše predstavy, to ako by sme chceli, aby veci vyzerali, brániť v tom vidieť Ježiša, spoznať Ježiša. A môžeme zostať v tme. Dokonca tohto človeka vyhodili von. Povedali mu, ty si sa celý v hriechoch narodil. Ale pán Ježiš ho našiel. Tento človek ho vyznal, uctieval ho, kláňal sa mu. Pán Ježiš v 8. kapitole 12. verši hovorí, ja som svetlo sveta. Kto mňa nasleduje, nebude chodiť v tme, ale bude mať svetlo života. A taktiež neskôr hovorí, vy ste svetlo sveta.